Zdravím vás opäť na svojom YouTube kanáli Chlapec z dediny. Tak, je to tu, malá Baby Bullet SD. Prečo to je Baby Bullet? Je to najľahšia píla aktuálne na trhu. Dávam sem fotku s lištou a tak uvidíte, váži 2,800 nejaké drobné. Takže keď bude plne naláta, bude niečo zľahka cez 3 kg. Plus drží jak hluchá dvere. A takže som išiel do tejto značky a hlavne do tohto označenia. Rival RPCS 25-26. Tu sú technické údaje, keď si to môžete stopnúť a pozrieť si. No, je to kópia Echo. Je to kópia Echo 2511 CTS. Tuto zhore je pri mazávaní, jak je vidieť, lišta. Už som si dovolil zmeniť reťazku. Originál tu je takáto reťazka, takýto ždibic a hlavne oblý zub. Ten sa poradal od toho preč a som si kúpil takúto, lebo som to zehnal, ale sa podarilo. Je to ostrohranná. Delenie to má 1/4 a reťazka je cca 25 cm dlhá. Čo sa týka filtrácií, je to tu riešené takto. Toto treba vycvaknúť. Toto. Chvíľočku. No, takže ešte raz sa musíte zavať nástroj, čo bol dodaný k tomu. Toto musíte takto vycvaknúť. Toto sa povolí, takto. Toto zdvihnete takto dohora. Tu je filter. Filter sa dáva dole takto, že polotočka a pekne vyjde ven. Keď sa na to pozriete, úplne konštrukčne inak robené ako typická Čína. Filter Deto. Nie je to obyčajná Čína, toto je Čína na steroidoch. A ďalšia vec, je dosť dôležitá, nemá to gumové silen bloky, ale všetko je na pružinách. Tu je jedna pružina. A tu je ďalšia a tuto je ďalšia. Tie sú tu na pružinovom systéme, žiadne gumy. A je tu v úvodzovkách Easy Start, ale keď to bude štartovať, akože slabý človek to nenaštartuje. Kompresiu to má neskutočnú. A je tu pomocná pružina, ktorá pomáha pretáčať motor. Vypínanie, toto sa strašne ľúbi. Pekne to hneď vráti do pôvodnej polohy. Karburátor. Neviem, voľaký stolenda, či čo to je. Sytič do hornej polohy. Buď si nechám polplyn a vypnem, alebo si zapnem sytič a vypne ho. To záleží od určitých okolností. Originál Echo má jednu šrobu, táto má dve. A Echo originál nemá železný bumper. Tu je železný bumper. Výfuk taktiež iný, však ukážeme si, dám si toto dole a ukážem vám to bližšie, detálnejšie. Tudy je zhádka na benzín, zhádka na olej. A je to strašne malý linke, však aha. To je moja ruka, je to maličké, hovorí niečo pod 3, niečo tak cez 3 kg to bude vážiť, keď tam bude naláte. Takže asi tak. Idem vám dať dole kryt lišty. Takže to je ten pružinový cylinder, ako som hovoril, tu je výfuk. Úplne to je inak robené ako typická Čína, to je na prvý pohľad vidieť. A ďalšia vec, čo je dosť dôležité, typická Čína má glukovku zdieľanú s valcom. Tu, tak dobre vidíš, tu je testený pod valcom. To znamená jednu vec. Válec je extra, glukový priestor je extra. Čiže konštrukčné najlepšie riešené. Je tu trojcípa spojka, čo klasická Čína má iba len dvojcípu. A je to, hovorím, 1/4 delení, takže to je topka. A ďalšia vec, čo je veľké plus, šponovanie reťazí je z boku. A čo vám tomu ešte poviem?
Tu je to mazanie, jak som hovoril, to je z vrchnej strany, nie zo spodnej, ale toto, čo som sa najviac udivil, že kde tu je boha sviečka. Pozerám, hľadám, že kde je sviečka, potom kúkam, tu je ešte jeden pásik. Tak dávam ho dole, budete kúkať. Takže toto si odistíš. Tada, úplne krásne, všetko zadeklované. Sviečočka schovatá. Akože dizajnovo na jednotku. Tak. A čo sa týka štartovania, hovorím, akože kompresiu to má veľmi silnú. Čiže taký malý masaker. Ale keď chceme porovnať s Echo, tak mám kamaráda Martina, tak týmto štýlom predávam mu slovo a on vám to ukáže, že jak je to voči sebe podobné. Martin, predávam ti slovo. Martina zdraví, na kanálu Chobec jediný, navazuji na Petra. Tady máme Echo CS 2511 TS. Je to vlastně originál, od kterého se odpichl ten rival. Pokud se na to podíváme, tak všechno je de facto stejné, včetně filtru. Máme tam možná jiné barvičky. Ovládání je de facto stejné. Jediné, co tady je rozdíl, je vypínání, což rival má ještě lepší, protože tady se to musí přesunout u rivala, stačí to jenom zmáčknout a pořád je to v pohotovostní pozici. Další věc, že rival má 2 šrouby, tady jenom jeden. Další věc, rival má tady opěrné zuby, které tady nejsou. Takže jinak je ta píla úplně stejná. Rival je trošičku těžší, ale tam je to dáno asi těmi 2 šrouby a těmi opěrnými zuby. Jediné, v čem je lepší to Echo, takže je povolování těch víček, kdy si vytáhneme startování a tím startováním, tím startovací ručkou si povolíme buď na dobku na olej nebo na benzín. Takže nevidím tady mezi tím vůbec žádný rozdíl mezi těma pilama, ale cenový rozdíl je obrovský, kdy to Echo je 5násobně dražší. Takže za mě jako ten rival si myslím, že stojí za hřích a si myslím, že nikdo neudělá chybu, když se ho koupí. Mějte se.